Moja stará mama kupované cestoviny viac mi nepoznala. Keď sa chcelo robiť na sladko či na slané, robili sa domáce rezance. A keď sa chcelo pridať prílohu do polievok, tak sa u nás robila tzv. Zámelka. A touto sa chcem s vami podeliť. Ak sa vám zdajú domáce cestoviny náročné, tak vás môžem upokojiť. Ak robíte vajčné cestoviny, tak je dôležité si len zapamätať pomer múky a vajíčka. Na 100 g múku je treba použiť jedno žlutko a v podstate potom to už môžete multiplikovať na 300 g, samozrejme 3. Podľa toho, aké veľké sú vajíčka, niekedy treba pridať vonu, niekedy aj samotné vajíčko dokáže spojiť už to cesto a toto cesto má potom oddychovať, v prípade zámelky sa potom postrúha a nechá vyschnúť, to je veľmi dôležité, nechá sa aspoň hodinu alebo dve rozprestrené na plechu schnúť a až potom sa varí vo vode, keďže domáce cestoviny vyplávajú veľmi rýchlo hore, asi po 1-2 minútach sú už hotové uvarené a už potom ich len omastíme a môžeme servírovať napríklad v kombinácii s domácim vývarom. Tento a iné chutné recepty nájdete na www.recepty.sk.